Budatínsky hrad vznikol v polovici 13. storočia. Najstaršou časťou hradu je valcovitá väža vysoká 20 metrov. Väža sa prvýkrát spomína v roku 1323. Držiteľom hradu bol aj známy Matúš Čák Trenčiansky. Neskôr ho vlastnili rôzni panovníci a šľachtické rody, napríklad Suňogovci, ktorí hrad prestavali v 16. storočí do renesančnej podoby. Po úmrtí posledného mužského potomka Suňogovcov zámok získali Čákyovci a vlastnili ho do roku 1945, keď bol poštátnený. Počas revolučných bojov v rokoch 1848 a 1849 tu bojovali vojská slovenských dobrovoľníkov na čele s Jozefom Miloslavom Hurbanom a s Ľudovitom Štúrom proti maďarským gardám. V roku 1849, ako aj v roku 1945, došlo k zničeniu inventára zámku. Od roku 1956 sídli v zámku Považské múzeum, ktoré tu má stále expozície drotárstva, dejín Žiliny a archeológie.